Minister Richter nemá čo robiť tam, kde je. Toho sme si všetci vedomi. Ale je to adept, ktorý bol ako keby druhý v poradí, nie? Kto mal najviac prestrelené krídla? No čierny anjel Kaliňák. Všetci sme tak trochu čakali, že keď začne táto kríza, keď sa Danko postaví proste na zadné, tak koho hlavu žiadať bolo také najlogickejšie? Podľa mňa hlavu Kaliňáka, nie? Vybral si hlavu Richtera. No, ja som dnes dostala do schránky na moju súkromnú poštovú adresu zložený papier, mám ho tu. A ten zložený papier je kriminálna informácia. A tá kriminálna informácia je znaka. A je z 19.8.2016. Tá kriminálna informácia je celá v utajenom režime. Takže preto vám z nej teraz nemôžem čítať, pretože kolega Baraník mi to určite potvrdí, že by som sa dopustila ťažkého zločinu a na ťažké zločiny tu máme iných. Ide o informáciu od zdroja, ktorý polícia vyhodnotila najvyšším stupňom dôveryhodnosti. A1. To znamená, že ten zdroj už v minulosti musel poskytnúť polícii informácie, ktoré sa ukázali ako pravdivé. Podľa kriminálnej informácie by mal byť predseda parlamentu Slovenskej republiky Andrej Danko zapletený do korupčného škandálu v súvislosti s eurofondami pod ministerstvom školstva. Teraz, sú dve možnosti, ako tento dokument, ktorý spĺňa všetky formálne náležitosti, mám to odkomunikované s vyšetrovateľmi, a ktorý sa formálne aj obsahovo javí ako pravý, vznikol. Sú dve možnosti. Buď ide o fabrikát informácií, ktorý vznikol na politickú objednávku účelovo, a to s cieľom použiť to v budúcnosti na vydieranie a zastrašovanie predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Alebo ide o štandardný postup operatívneho pracovníka NAKA, ktorý sa dopracoval štandardnou cestou od svojho prevereného zdroja k informácii o možnom korupčnom správaní pána Danka v spolupráci s ďalšou osobou, ktorú, keď som si preverila, tak je dlhodobo spájaná, povedzme, jemne s asistenciou pri prerozdeľovaní eurofondov, a ktorý podniká s rôznymi podozrivými osobami a aj s osobami, ktoré stoja v pozadí, v tom finančnom pozadí, predsedu parlamentu Andreja Danka. Ak je to bezprávne, že teda naozaj existuje ten zdroj, ktorý to naozaj povedal tomu operatívcovi, tento spísal, tak ako mu káže litera zákona a jeho náplň práce a neviem čo všetko, tak potom sa pýtam, čo polícia za ten rok od toho 19.8.2016 urobila. Či podnikla všetky kroky, či založila spis, či preverila tie informácie, ktoré sú napísané v tej kriminálnej informácii. A viete, čo ma najviac zaujíma? Že či zadovážila nejaké dôkazy. Či podnikla všetky kroky k tomu, aby zadovážila dôkazy o tom, čo sa píše v tej kriminálnej informácii. Tak sa teda pýtam aj predsedu parlamentu, či je tento dokument dôvodom, pre ktorý Danko nemal odvahu žiadať koniec Kaliňáka, ktorý bol po Bašternákovi pripravený vyslovene na tacke. On bol naservírovaný. Proste všetká logika, všetko malo smerovať k tomu, aby Danko žiadal Kaliňákovú hlavu. Celé Slovensko, to si povedzme na rovinu, očakáva, že padne ten Kaliňák. A predsa to ten Danko neurobil. A ja sa pýtam, že či je tento dokument dôvodom, pre ktorý Danko nenašiel tú odvahu. A potom je na mieste takáto otázka, že vlastne v akej krajine my to tu žijeme? Aká vláda nám to tu vládne? Je tá vláda vôbec svojprávna? Keď okrem toho, že je pravidelne vydieraná oligarchami, ktorí napchali do nich peniaze, hej, a pre nich tu pripravujú zákony a pre nich tu pripravujú všelijaké portfólia, tak ešte sa vydierajú aj jeden druhého navzájom. Vznikla taká pekná situácia. Ja už som vedela, ja už som mala tú informáciu v rukách, keď som v kancelárii pozerala, ako si pán Kaliňák sadol vedľa Danka. Teraz, pri tom videli ste to, jak skláňali tie hlávky. Čo sa ho pýtal ten Kaliňák, čo mu hovoril? Povedal mu, že Andrej, ty si rozmyslíš, že ako vy zahlasujete, pretože ja to mám, ale u mňa to je v bezpečí. Pýtam sa, že koľko, viete, to tu behá proste kade tade, však mne to pristane ako podpredsedničke v parlamente v schránke, len tak zložené, hej, niekto musel prísť a niekto mi to tam musel hodiť.
kadiaľ to beha, aké všelijaké kriminálne informácie, na koho všetkého tu ešte behajú, aké má zamknuté Kaliňák rôzne takéto dokumenty vo svojom pracovnom stole. A o tom toto všetko je? O tom to je táto vláda?